Pekný deň vám želám, priatelia. Slovenské proruské médiá šíria správu, že nejakí politici na Ukrajine, čelní predstavitelia aj Zelenského politickej strany, šíria správy, že bola nejaká dohoda na stole mierová. A tak ďalej. Ako vždy povedia vám len A, ale nepovedia B, alebo nepremýšľajú logicky, alebo premýšľajú, ako to slúži ich propagande hlavne, čiže ruskej. Takže povedzme si to od začiatku, ako to je a v skratke. Aj keď bola nejaká mierová dohoda na stole zo strany Ruska, bola to dohoda až potom, keď zaútočili na Ukrajinu. Tá dohoda bola až potom, ak sa rozhodli zobrať Krym Ukrajine. Vážení, mne to zdravý rozum nedáva. Mierové dohody na stôl sa dávajú bez vojnového konfliktu, takže ruská strana mala prísť mierovou dohodou predtým, než zaútočili na Ukrajinu. Ak by som bol ja prezident, v živote takú mierovú dohodu nepodpíšem, keď už prebieha vojnový konflikt. A vôbec nie, keď už bol anektovaný Krym Rusmi. To nie je dôveryhodný partner. Pán Zelenský a hlavní predstavitelia na Ukrajine sa rozhodli veľmi správne. S agresorom sa nevyjednáva. Dovidenia. Tam nikdy v živote nebude istota ďalšieho vojnového konfliktu. S jedlom rastie chuť. Vážení slovenské denníky proruské, s vašimi faktami si vytrite zadok. Dovidenia.